Naša pokožka sa z 80% skladá z kolagénu. Ale s vekom sa kolagén znižuje, čo vedie k rozšíreniu pórov, ochabnutiu a zvýšeniu počtu vrások. Všetci vieme, že káva nám dodáva energiu, ale nie všetci počuli o najnovšej technológii studeného lisovania s pridaním takých ingrediencií ako sú cordyceps, kolagénový peptid a fruktoligosacharidy. Vďaka tomu sa objavila možnosť oceniť tento jedinečný nový produkt. Bola vytvorená nová koncepcia udržiavania zdravia. S hrdosťou vám predstavuje nový produkt, kávu s cordycepsom a kolagénom. Ako hlavné zložky pre túto kávu boli vybrané prášok Cordyceps militaris a kolagénový peptid. Výživové vlastnosti Cordyceps militaris zvyšujú imunitu a posilňujú organizmus. Kolagénový peptid zabezpečuje kozmetický efekt a zdravie kostí. Fruktoligosacharidy v jeho zložení zlepšujú zdravie čriev a podporujú zdravú rovnováhu črevnej mikroflóry. Vybrané, vysokokvalitné kávové zrná odrody Arabica majú jemnú a hlbokú arómu, bohatú dochuť a sú spracované technológiou okamžitého praženia. Bez cukru, bez transtukov, bez kyselín, bez konzervantov. Cordyceps, kolagénový peptid, fruktoligosacharidy. Tento produkt s bohatou chuťou je pre vaše zdravie bezpečný a výživný. Čarovná chuť, ku ktorej sa určite budete chcieť vracať znova a znova. Láska na prvý dúšok. Šálka ráno vás povzbudí a naplní slnečným svetlom a na obed dodá silu, takže každá práca bude pre vás hračkou. Naplní zdravím pre stretnutia s priateľmi. Užite si to, káva s cordycepsom a kolagénom, teda pre zdravie.